prosím. Vesničan mi mi tu keca. Respavni ma, prosím. No. Dobre. Čo je tam dole? Neviem, nevadí, okej. A vieme, že aspoň Lucky Block funguje. 15 direct potrebujeme, ok, 15, tak 15. No ok, a teraz môžem. Yes. Okay. Ja musím minúť celú hlinu. 4. Už môžem ťažiť. No reálne som sa minúť celú hlinu moje. Čo to je za debilinu? S prepočením. Craft pants. Prečo mi to vypisuje, vedia? Viem, čo mám robiť. Koľko dreva? Počkaj, ja nedostávam drevo. Ja som zbytočne ťažil drevo. Krafťák dám semka. Takže palice 8. A aj lapata. OK, teraz čo? Čo mám robiť? Ja neviem po anglicky. Progres. No, už môžem konečne. Ahoj. Posun sa. Ostaň. Uhlie. To sa mi hodí. Drívy. Vypadni. Ne. Dojdem o všetko. Prídem o všetko, že? No, a som v ríci. Ty vole. Uj, tyčko. Ne, prosím. Nemám ostrov. O všetko som prišiel. Ja som došiel o všetko. Ja som prišiel o všetko, ale počkaj, hlina mi ostalo, ok. Nedošiel som o nič, ok. To som rád. Tak. Krafťák a zase celé od znova. Tak, nevidím celé od znova. Lebo nemám na to veci. No tak s rukou uhlie vyťažíme. Čo sa dá robiť? Jo, dneska nemám šťastie, ak vidím, mám veľkú smolu. Drevo, super. Ďalšie super. Oho, slepička. Ok, sakra, toto mi stačí. Pani. Jedlo sa mi hodí. Teraz musím s kamením krumpácom vyťažiť zlato. Veľmi pekne. Toto. To prepadol. Zase. Nie, to je táto, ak sa volá. Powerfish. Nie. Fish. Nie. Čo to je? Útok. Útoč, nechcem. Ešte raz. Takže. To nie je zlý napad. 3, 2, 1, let's go. Go. Ahoj. Ok, počkaj. Ok, toto není zlé. Oh, barel. Oh, zase zemaky, zase emeraldy. Tak, a teraz.
Tak a ideme. Zase vypadni. 3 minúty po polnoci sa narodil Daniel z Košíc. O ďalších 5 minút Leon z Bratislavy. To sú prvé deti roku 2025. Kam dáme posteľ? Nový rok nám priniesol aj novú verziu slovenskej hymny. V úprave hudobníka Oskara Róžu. Kam dá posteľ? Počkaj. Nehovor, že na toto nejde posteľ. Predu tebou aj náš štáb a tak teraz budete premiérovo nielen počuť, ale aj vidieť. Tak. Dobrú noc. Dobrý večer. Aj ty sa pracovať? Dobrý večer, prajem. O 19. hodine tu je sekerka moja. Slovenskej filharmonie sa začal novoročný koncert. Drevko. Každý rok otvorený slovenskou hymnou. Samozrejme, to bola prvá verzia. Kameň, barel. Lád, kamienky, tentokrát 4 emeraldy, super. Železo. Čus. Navždy. Počkaj, kúkaj, hodím kúra. Počkaj, čo? To je dobrá vec, hej, keď niečo vypadne mi, hneď sa to spavne hore. Trošku mi tam ako by podporovalo taký určitý rozpor. To je strašne dobrý vec. Rozmýšľam, že by som to dal asi na celý ostrov. Keď mám toľko toho, ukáž. Uvidí sa. Takže počkať. Jasne, že tu musíme dodať pod posteľ. Tak sa to dá. Kraviečka, nemám pre teba jesť, tak musíš ísť preč. Prepáč, nechcel som ťa zabiť, kravička. Tak. Hneď je krajší ten ostrov. A nie? Sem, drevo sem. Toto sem. Takže posteľ. Sem. A ide sa zase kopať. Zase ty vypadni som povedal. Ok, je mŕtvy. Jedno srdiečko. Krava, ostaň tam. Ostaň. Zdochni. Je po ňom. Čo tu mám? Kosti. No okej. Ale ja by som chcel železo. Chapiňal. Železo. Slime, hajde. Aby. Železo, prosím. Pani, tebe to nechcem vedieť. Otravni si. Super, máme gule. Poď ďalej, posun sa. Ostan tam. A opovedz mi niečo urobiť na posteľ. Čo je tu? Alebo uhlie, alebo láva, hoči co. Ale ja... Ne. Ja dostanem tieto debiliny s prepáčením. Opa. Dobrú noc.
Vy pani, ahoj, dobrú noc. Zase ty, ahoj. OK, máme tu zlato, a tu by som to ukončil. Získali sme kravu. Dobre, veľa vecí, dosť dobrých. Teraz nie. Dosť dobré veci. Zlato, emeraldy a v ďalšej časti. Čus!